Dva dny plné zábavy, hudby a ďalšieho lákavého programu mohol prežiť každý, kto v piatok 14. a v sobotu 15. júna zavítal do Holíča. Pod názvom Terezianské dni otvorilo už po 16. raz svoje brány najväčšie kultúrne podujatie letnej sezóny v areáli zámku. Program piatkového dňa otvorili vystúpenia holíckých základných škôl, Centra voľného času a SOS a po nich Baby Band a The Band. Pásmom spevu a tanca s malou dávkou recesie žiaci zo základnej školy na Školskej pripomenuli obdobie vládnutia cisárovnej Márie Terezie. Slávna panovnička prijala pozvanie na pomyselný parket a predvedla svoje tanečné nadanie. Medzi jednotlivými vystúpeniami sa v podvečer uskutočnilo vyhlásenie výsledkov ankety Top školák 2019. Za dosiahnuté úspechy v športových, hudobných, výtvarných a iných súťažiach, ako aj za vzornú reprezentáciu školy či študijné výsledky, si prevzali ocenenia jednotlivci i kolektívy z holíckych základných škôl, základnej umeleckej školy a strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. K oceneným patrili aj dve naše talentované gymnastky. Alexandra Gorbatenková a Zara Tkáčová predviedli kúsok svojho obdivudného športového nadania prostredníctvom zostavy, za ktoré získali na nedávnom šampionáte v Aténach titul vicemajsterky sveta po fitness. Pódium potom ďalej ovládol tanec, hudba i spev. O slovo sa prihlásili tanečníci holíckej Zúšky, ktoré vystriedala mladá elektroroková skupina z Gbiel Sanchez Amsterdam. Ešte pred ich bodkou za programom úvodného večera si na svoje prišli predovšetkým fanúšikovia mladej raperky a speváčky, ktorá si hovorí Sima. Hudobný program sobotnejšieho dňa otvorila skupina Dora, ktorej podaní znieli známe ľudové piesne v rokovej podobe. Návštevníci si potom mohli spoločne zanútiť melodické pesničky aj so skupinou Lojzo, či s populárnou speváčkou a skladateľkou Simou Martausovou. O ďalšie obohatenie programu sa postaralo ženské hudobné trio La Rosa. Po ich vystúpení prišiel účastníkom odovzdať svoje pozdravy primátor, ktorého príhovor vystriedala atraktívna svetelná show. Nočnú oblohu ovládol hudobný ohňostroj.
hra svetiel a hudby pokračovala na hlavnom pódiu záverečným vystúpením. V hodinovom koncerte sa predstavila slovenská poproková skupina Hex. S viacerými hitmi kapely, ktorú vedie spevák a gitarista Peter Ďuďo Dudák, si návštevníci Terezianských dní pripomenuli jej 30-ročné pôsobenie na domácej hudobnej scéne. Po obidva dni si mohli záujemcovia v rámci sprievodného programu prezrieť bylinkovú záhradu i malý remeselný jarmok. V ponuke bolo opäť člnkovanie v zámockých valoch. Organizátori pozvali tiež do Mestského múzea a galérie k prehliadke expozície Modrotlače. Rovnako zaujímavá bola tiež výstava bábik v priestoroch za zámockou vinárňou. Na výstave panenek Vojči uvidíte teda panenky, které jsou jako i miminka, starožitné panenky, umělecké panenky, které jsou opravdu z limitovaných sérií, takže milé ráda vám všem ukážu, co jsem z Plzně teda přivezla. Všechny tyhle ty bábinky, jak říkáte, tak jsou teda z mojí výsbírky všechny. Já samozřejmě ráda vozím k výstavám i panenky, které si můžu zakoupit, protože každá jako malá holčička nebo sběratelka ráda uvítá zase nějakou další svoji panenku ze sbírky, protože už se velice těžko schání. Jsou tady i panenky, které si můžou koupit a kterých už pomalu obejvá. Panenka, moje nejoblíbenější, kterou tady vlastně na výstavě uvidíte, je Mořská pana, která je i největší panenkou, co se vyrobilo s porcelánem. Vlastním teda 2500 panenek a na tyhle té výstavě jsou jenom ty nejdražší exponáty, kterých je tady zhruba 500. Organizátori mysleli aj na tých najmenších. Detských návštevníkov prišiel zabaviť kúzelník Jaro i Šašo Fifo. Nechýbalo divadlo s rozprávkami, zábavu ponúkli aj viaceré atrakcie či ukážky obratnosti a zručnosti psíkov pri prekonávaní rôznych prekážok. Takto netradične pozvali na sobotnejšie prehliadky Holíckeho zámku členovia agentúry Hector. V ich úvode sa návštevníci stali na nádvorí svedkami historického súboja. Na tomto stanovisku by sme chceli priblížiť návštevníkom krátku históriu alebo obdobie, kedy vlastne Holíč dobili alebo cez Holíč prechádzali husitské vojska, ktoré potom v podstate vpadli do Horného Uhorska, teda na územie dnešného Slovenska. Členovia agentúry Hector pripravili zaujímavé prezentácie a spríjemnili dobové prehliadky zámku krátkými scénkami i tancom. Aj oni tak prispeli k obohateniu tohtoročného programu Terezianských dní, na ktoré iba počas soboty zavítalo takmer 3000 návštevníkov.